Jo, takže ľudia, čaute. Dlho tu nebolo žiadne video. Uvedomím si to, ospravedlňujem sa. Díky za 15 odberov. Nemyslíte si, že to je nekúkam. Videa tu nebolo preto, lebo mám rozrobené dve songy. V jednej budem sám a v druhej budem s mojimi homiesej. Aby ste im verili, hej, tu mám zošitok. Už mi treba iba vybrať hudbu. Ja tu mám texty. No a už mi stačí iba vybrať hudbu. Stačí mi sa stretnúť s tými kamošmi, že to natočíme. Vydám vám dve songy. Jedna bude za 10 odberov, jedna za 15. A takže tak. Takže nemyslíte si, že prestávam, hej. Ja budem natáčať. Budú songy, potom budú znova vychádzať videá častejšie. Keď budem na to mať čas. Čaute.